Keďže tento dystopický román 1984 sa odohráva v apokalyptickom čase, teda po nukleárnej vojne v Londýne, tak som musel k tým ilustráciám predtým predchádzať nejakým nazeraním alebo študovaním tých reálií Londýna a tými troskami a inšpiroval som sa aj takou smutnou vecou, čo sa deje dnes, teda vojne na Ukrajine, takže nemal som nejak problémy vyberať z tých nejakých doslova apokalyptických ruín alebo tak, takže určite predchádzalo tým, že som aj internet používal. Samozrejme prečítanie románu a používal som aj audioknihu, tým som nabral aj takú atmosféru toho románu viacej ako tým čítaním. Tým, že to je dosť depresívny román, tak musel som použiť aj tú audioknihu, lebo už viackrát už som ho nemohol čítať.